Teším sa. Toto je... Musíme sa zoznámiť. Dobrý deň. Prosím vás, aby ste zišli. Dobrý deň. Toto sú moji spolupracovníci. Dobrý deň. Máte pekné šaty. Ďakujeme. Pán Kozul z Vrúvac. Pán veľvyslanec, aké momentálne sú diplomatické vzťahy medzi Srbskom a Slovenskou republikou, respektíve kedy sa začali? Začali sa, dobrý deň, pozdravujem vás aj vašich divákov. Začali sa diplomatické vzťahovať pred 105 rokov. Znamená ešte počas kráľovstva Srba, Chorvátov i Slovincov a tu bolo Československo. Vzťahy sa dobre, môžem povedať slobodne výborne. Ďakujem dobrým vzťah pomedzi nášho prezidenta, pána Aleksandra Vučića, vášho premiéra, pána Roberta Fica, ktorom toto príležitosť želám rýchle ozdravenie, ako aj pána prezidenta Petra Pellegrinio. Momentálne vy ste na Slovensku už koľkatý rok, alebo kde ste predtým pôsobili v diplomácii? Ja som na Slovensku 4 mesiace a predtým som bol 2 roky v Chorvátsku, v Vukováre ako generálny konzul Republiky Srbskej. Vedeli ste Slovensko, lebo hovoríte výborne po slovensky, ako to je možné? Pochádzam z takého prostredia, kde máme zábavu, čiže predškolské ustanovenie na slovenskom, základnú školu na slovenskom, strednú školu a fakultu, taktiež 2 katedry v Belehrade a aj Novom Sade, ako čo viete, tak trocha viem aj slovensky. Moje meste, kde som žil, narodil som sa na Novom Sade a žil som v Kulpine, jedno veľmi známe historické mesto, z kde pochádza Janko Kráľ, Šafárik, Michal Harminc, Milan Hodža. Oni všetci v Kulpine v Srbsku majú svoje busty pred našim kaštieľom. A viem slovenský, lebo som sa aj školy učil slovenský trocha. Takže naozaj tie väzby medzi Slovenskom a Srbskom, ako by ste charakterizovali historické, že sú silné? Veľmi sú silné. Viete, že my Srbi, ktorí sme tu na Slovensku, aj Slováci, ktorí sa Srbsku sa most, ktorý nás spája. A v 15. storočí sa Srbi dali na hornú zem a v 17. storočí Slováci zišli na dolnú zem, kde dneska pekne dobre žijeme, skoro 300 rokov. Momentálne koľko Srbov žije na Slovensku, ak máte také informácie asi? Po zvanicnej statistiky máme okolo 6 000, ktorí majú riadne papieri. Čiže je to veľa viac, ktorí chodia robiť na sezónu. U nás je taký zákon, že 90 dní môžu byť na Slovensku a potom sa musia vrátiť domov. Čo je taká vaša misia ešte? Vylepšiť možno tie vzťahy, nejaká kultúrna výmena, možno štúdiu? Áno, presne to, ale mal som už 3-4 zasadnutia tu kvôli veľvyslanstve a sme sa dohodli, za čo budeme robiť. Jedna z tých je pán aj Murin, ktorý dneska prichádza sem. Sme sa dohodli, že srbskú kuchyňu, srbskú literatúru aj srbský film predstavíme tejto jeseni v Bratislave, čiže na Slovensku. Čiže môžeme očakávať v Bratislave nejaký festival filmov, alebo prezradíte viac? To vám sľubujem behom môjho mandáta. Nie teraz, lebo tu som ranil 4 mesiace, ale behom mandáta istotne sa pokúsim čo spraviť. A my máme v mojej obci, v Batskom Petrovci, máme slovenské ľudové slávnosti, kedy sa naveky druhý týždeň v auguste. Tu som aj stretol prvý raz v svojom živote pána premiéra Fica aj pána terajšieho predsedu Pellegrinio. Bol 2018 aj 2019 rok. Posledná otázka je teda za mňa. Ja sa chcem opýtať, ak by sme urobili takú pozvánku pre Slovákov, ktorí by chceli navštíviť Srbsko, povedzme aj toto leto, aké sú tam možnosti, čo môžu byť? No veľmi pekne sa máme v tých slovenských prostrediach, ako čo je obec Kovačica, inštitútne umenie, ktoré sme my Srbi, ako národnú svoju menšinu, dali prvý zapísať do UNESCO a inštitútne umenie bude zapísané do konca tohto roku. A máme za Bačkom Petrovci vedľa toho známio, máme tie slávnosti, máme Dni Petrovca, máme akvapark, ktorý keď sa budoval v tom roku, bol druhá najväčšia investícia zo Slovenska v Srbsku. To je majiteľ sa zo Slovenska. Ako sa vám páči v Bratislave zatiaľ okolie, ako sa vám tu býva, čo sa vám páči na Bratislave? Páči sa mi všetko, lebo ja som aj žil aj doma. V mojom meste, kde som býval, v mojom prostredí je 80% Slovákov, tak ja viem, aj kultúru poznám, aj som sa naučil od malička to je rešpektovať. Dobrý deň, ja som Aleksandr Nakić, veľvyslanec Srbska na Slovensku. Milo mi, že sme sa dneska stretli a zoznámili, ďakovať pánovi Murinovi, ktorý od 10 rokov alebo už aj viac náš spolupracujúci. Ja som už tretí alebo štvrtý pán veľvyslanecký, ktorý pán Murin vyprevadí. A chcem vás pozrieť svoje mene aj mene štátu, čiže moje krajiny Srbsko.
poďakovať sa, že ste svoj voľný čas vytvorili a prišli k nás navštíviť a dúfam, že toto je začiatok jednej peknej spolupráci a jednej peknej kamarácie. Ešte raz sa vám poďakujem a vítajte u nás, cíti sa ako doma. Ďakujem. Vodou? Voda. Je to možné, to je katastrofa. Na zdravie. Na zdravie. Pekne vonia, veľmi pekne. Dneska sme ponúkli také tradičné výrobky a tradičnú stravu. Možno tradičnejšiu za juh Srbska, lebo sa jedná o špeciality z grilu predovšetkým. Boli tam vlastne čevápy, plieskavice, čo sú, to už ľudia aj poznajú na Slovensku. Bola tam plnená plieskavica, čo je tiež taký mleté mäso spolu so sírom, s slaninou. Samozrejme tradičné srbské šaláty, šopský šalát, miešaný šalát a bola tam špecifická taký šnicel, ktorý sa volá Karadžordževa šnicla. Vznikla niekedy medzi teda dvoma vojnami, keď v jednej reštaurácii v Belehrade prišla princezna vtedajšia z rodu Karadžordževiča, zažiadala si kievskú šniclu, čo kuchár bohužiaľ nemal pripravené, tak vymyslel niečo, improvizoval a vznikol tento šnicel a už nejakých teda 80 rokov je najznámejší šnicel v Srbsku. Okrem toho boli tam aj tradičné dezerty srbské. Tých aperitívov bolo tiež na výber, čiže mali sme aj niečo tvrdšie, aj vína. Áno, čo sa týka aperitívov, bola tam taká domáca pálenka, volá sa to v srbčine rakia. Táto konkrétne pochádzala z kláštora a mini si ju robia, je odstata, teda v dubových súdoch, leží niekoľko rokov, až potom v tomto prípade ste mali možnosť ohutnať samozrejme tradičné pre srbskú slívku, potom tam bola marhulovica a taká delikatésa dulovica, ktorá sa robí z toho veľmi aromatického ovocia duly. A vínka sú tiež zo srbskej produkcie? Áno, vínka biele, možno skôr červené, známe pre Srbsko, keďže sme trochu južnejšie a teda predsa je tam viac slnka, tie červené sú známejšie. Podával sa tam merlot a v podstate biele je tiež Sauvignon Blanc. Vrať mi, Bože, vrať mi. Aký je cieľ dnešného stretnutia? Už je to v poradí niekoľké. No, musím povedať, že sa to ujalo ako dobrý vstup novinárov a veľvyslancov, aby sa spolu stretli, slúbili si nejakú spoluprácu. Už sme to absolvovali s čínskym veľvyslancom, s indickou veľvyslankyňou, s cyperským veľvyslancom. Pán srbský veľvyslanec má obrovskú výhodu, že hovorí po slovensky, čiže on sa s tými novinármi zblíži lepšie. A hlavne je dôležité komunikovať to, čo sa deje na Srbsku a má vzťah k Slovensku. Slovensko majú so Srbskom veľmi silné väzby, aj pán veľvyslanec o tom hovoril. Ako to vnímate vy? Ja si myslím, že my sme najbližší srbskému národu a aj vlastne tie vzťahy vďaka tomu fungujú takto blízko. A preto sme aj založili, ja som toho predsedom, klub priateľov srbskej kultúry, ktorý dúfam sa znova oživí, pretože pandémia ho trošku umrtvila. A tento klub vlastne čo robí? Organizuje nejaké podujatia, možno nejaké filmy môžeme vidieť, alebo v budúcnosti v Bratislave? No je to stretnutie vlastne významných osobností, kultúry, vedy a má za úlohu propagovať srbskú kultúru, ktorá zároveň je aj slovenská. Pretože hovoríme aj o slovenských naivných, Mariana Kovačice a ďalších. Takže tá vzájomná
prepojenie vlastne cez tieto osobnosti fungovalo veľmi dobre a dúfam, že s novým veľvyslancom bude fungovať takisto.